Kde Freddy? A kde maminka? Ja mám rybičky a motýla. Čo je toto? Motýl, áno. Kde Freddy? Sliepočku máš? Áno. No, ešte jedno. A čo je to? Vtáčik letí. Maminka má rybičky a chrobačika. Fredinko má vtáčika. Počkaj, milá. Pomaličky, dobre? Maminka má kravičku a husičku. Sliepočky, daj si nabok. A ideš ešte raz. A pomalinky. Váška a motýl. Tak, ide maminka. Maminka. Rybičky a kačička. Čo má Fredinko? Chrobačika, ešte jedno otoč. Nech to vidíme. Vášku. Počkaj. Dve sa otačajú. Fredulko pomaličky, dobre? Husičky. Koník. Kde Freddy? Husičky. A motýl. Nedávaš pozor, že? Motýl. Počkaj, kde to bolo? Motýl. Maminkine. Čo to je? Motýlik, áno. Husičky. Husičky. Dobre. Husička robí ga, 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 ga. Že? Daj na bok. Ideš ešte raz. Otoč. Ide maminka. Rybička. Chrobačík. Chrobačík. Fredinko má chrobačíka. No. Si sa netrafil? Ide maminka, kravičku. Kravičku. Čo je toto? Kravička, áno. Daj naspäť. Musíš to uložiť vždycky naspäť, lebo potom si to nezapamätáme. Aha. A čo je toto? Vtáčik letí. Áno, super. A kto pláva vo vode? Ryba, áno. A čo robí ryba, Fredinko? Čo robí ryba? Pláva, áno, pláva. Aj kačička pláva, že? To je koník, daj naspäť. A kde maminka? Kačička, kačička rovnaké, moje. Fredinko má vášku. Dobre, ide ešte raz. Čo má Fredinko? Koníka, áno. Super. A kto vyhral? Freddy vyhral. Čo dostane Fredinko? Čokoládku. Áno, maminka dá, páči. Veľkú čokoládku si dostal. Fredinko vyhral, dostáva čokoládku. A teraz si dáme ešte zvieratkové, čo sme hrali včera. A začína víťaz, čiže Fredinko. Fredinko začína. Má korytnačku a žabku. Freddy, žaba. Žaba, kvak, kvak. Žaba, kvak, kvak. Áno, ide maminka. Slimák. Slimák. Takto. Slimák. Áno, super. A krtko. Jak je krtko? Schovaný pod zemou. Freddy. Krtko. No. Tak, ide Fredinko. Čo máš? Čo máš? Čo je to? Myška. Ešte jednu otoč. Čo to je? Chrobačík? To je včielka.
Jak je včielka? Pozri, takto. Áno. No, ideme včielku. Musíš nájsť druhú aj. Motýlik, žabka. Ide Freddy. No, hľadaj si včielku, kde je. Hľadaj. No. No, čo je tam? Chrobačík? Včielka? Alebo chrobačík? No, kde je druhá? Hľadaj. No, kde je druhá, Fredinko? No, hľadaj ešte, kde je? No, už si ju raz otočil. Ty nepamätáš? Tam. Ukáž. Áno, dobre, daj si nabok a ideš ešte raz. Čo to je? Sliepočka a toto? Medveď, áno. Teraz je maminka. Slimák, motýl. Kde bol ten slimačík? Zajačík. No, to sa netrafil. Krtko. A Ježko. Ide Freddy. Že ja si nepamätám nič. Čo je toto? Veverička, áno. A ešte jedno. Čo to je? Vtáčik letí. Je maminka, dobre? Veverička a myška. Čo máš, sliepočku? Áno. A čo dáva sliepočka? Freddy, čo dáva sliepočka? Vajíčko. Sliepočka dáva vajíčko, áno. Tak. Čo má Fredinko? Slimáka? Takto. Slimák. Áno, super. Ja nevidím, čo tam máš, vtáčika. To mi to ukáž. Žaba a vtáčik. Teraz bol vtáčik. No, kde je? Hľadaj. No, hľadaj vtáčika. No, Fradulko, ja nevidím ani, čo tam bolo. Veverička a... Ukáž? Krtko. Kde maminka? A ja viem, kde je druhá veverička. Maminka má veveričku. Ide Freddy. Čo tam máš? Krtka. Krtko. No, poďme. Ide maminka skúsiť. Myška. Myška. Maminka má myšku. Ježko. Dobre. Daj si na bok. Maminka ti dá na bok. A kde bol ten motýlík? Motýl. Kde je? Tu je niekde. Vidíš, maminka ti poradila. Dobre. Daj si na bok. Pomohla ti maminka. Áno, pomohla. Maminka pomáha Fredinkovi. No, daj si nabok. Tak. Zajačík. Ide mama. No, ja nemôžem začať. A kde je žabka? Kde bola žabka? Tam je vtáčik. Kde bola žabka? Čo ty máš? Zajačíka? Ukáž. Nie, tam je vtáčik. A tu je zajac. Kto papá mrkvu? Kto papá mrkvu? Kto papá mrkvičku? Zajac, áno. Počúvaj, čo ti hovorím. Tak, ide maminka. Vtáčik. Vtáčik. Mám vtáčika. Medveď. A žabka, je maminka, korytnačka, maminka uhadla korytnačku. Predulko, ty si to nedávaš na miest? No, papa. Žaba, medveď, no teraz som to ani ja netrafila.
Medveď. Čo to je? Medveď, áno. A žaba. Kvak. Áno. Dobre. Pozrieme, kto vyhral. Čokoládku dostane, kto vyhral. Pozri, maminka má málo a Fredinko má veľa. Šikovne. Čo si prosíš? Čokoládu? A ukáž mi otvor. Otvor, Fredulko. Ukáž otvor, krabicu. Krabicu. Takto. Tak. No, otvorím. A jednu ti dám. Jednu. Ktorú chceš? Tuto? Tuto? Čo dáme ešte? Tieto dopravné prostriedky? To bude vrtuľníček. Ide Fredinko. Fredinka to tu rýchlo uloží. Som ani nevidela, čo tam bolo. Ty. Šušu. Pozri, lietadlo. A balón. Ukáž balón. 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 Pekne. Takto. Balón. No, ide Freddy. Čo tam máš? Vrtuľník. No hľadaj, kde je. Kde je vrtuľník? Hľadaj. Tam je loďka. Kde maminka? Loďka. To už si uhadol, dám ti na bok. Električka. Tak. Maminka ide. Lietadielko, lietadielko. Čo to je? Lietadlo, áno. Vrtuľník máš? Áno, krásne. A ešte hľadaj, kde je druhý? Hľadaj druhý. No, kde je? Musíš pohľadať. Tam je traktor. Čo robí traktor? Pracuje, áno. Kde maminka? Električka, električka. Kde Freddy? Vláčik. Tam je vrtuľníček, Bubo. Počkaj. Fredulko, to bol podvod. Čo to je toto? Freddy, čo robí vláčik? No, poď. A nemrnkaj. Našiel si ten vrtuľník, áno. Daj si na bok a ideš ešte. Tak, to daj na bok. Čo je toto? Motorka. Ide maminka. Ja mám balón a traktor. Máš autobus a balón. Počkaj, to si potom až otočiť. Otačajú sa iba dve. Podvodníček malý. Bicykel a autobus. No, ideš. No, ale si otočil traktor. Ponáhľaš sa, ponáhľaš. Tak, motorku. No a kde bol autobus? Tam. Maminka ide. Sanitka. Bicykel. Maminka. Tak. Traktor. Pracuje, áno. Motorka. A autobus. Motorka. Je maminka. Balón. Balón. Čo to je toto? Balón. Ukáž. Balón. Balón. Áno. No. Fredinko má motorku. Áno, daj si na bok. Krásne. Autobus. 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 To není motorka, to je autobus. Auto. No, ide maminka. Maminka má trolejbus. A posledné má Fredinko. Čo si našiel? Bicykel, áno. Tak, pozrieme sa, kto vyhral. Pozri. Kto vyhral? Fredinko. A čo si prosíš? Čokoládku? Áno. Nie čokoládku? Takúto nechceš?
A čo chceš, figu? Figu? Takto sa ukazuje figa. Figu. Páči.